Dobre, čaute, a čo máte pocit, že už je to trocha pod moju úroveň, ale tak keďže je toto séria o mne, tak som sa rozhodol natočiť v zorách veňa, takže natočím aj v zorách úlohy číslo 3. Takže čo máme? Máme štvorohodník ABCD, ktorý je vlastne rovnoramenný lichobežník, ako sa nám zamaskovane sa vytvoriť zadanie, a dokonca nie hociaký rovnoramenný lichobežník, ale taký, že sa do neho dá vpísať kružnica. Dobre, jedna vec je tam tú kružnicu nakresliť, na to som moc lenivý. Druhá vec je si uvedomiť, čo to hovorí o tom lichobežníku, takže to nezabudeme tú vlastnosť. A teda čo máme dokázať, že táto os uhla rozpoľuje plochu toho lichobežníka. Že tu si tento predžík asi môžeme označiť nejak, napríklad x. No a chceme dokázať, že teda táto plocha je rozdelená, tak asi stačí spočítať nejak obsah. Tak ako vieme spočítať obsah, tak je to tá obsah trojuholníka dxc, je teda dx krát výška delo 2. No a obsah celého lichobežníka je teda zjavne AD plus BC krát tá istá výška delo na 2. To som sa učil už niekde na základnej škole. A teda chceme povedať, že toto sa robí, teda keď tento obsah predelí polovicou, takže sa robí tomuto. Takže vidíme, že ono je to nejak tie veci, čo teraz urobím, sú ekvivalentné, keďže výška je tá istá, že chceme toto, chceme ukázať na tú otáznik, že platí tento vzťah. Takže že dx sa rovná ad plus bc, alebo teda ekvivalentne, že dx sa má rovnať ax plus bc. To nevieme, to chceme dokázať, to si pamätám. Takže chceme vlastne povedať niečo o týchto dĺžkach. No a teraz tak spomeňme ešte, máme tam teda tú vlastnosť, že máme vpísanú kružnicu, tak hovorí, ktoré sa z trojuholníku dá vpísať kružnica niečo o dĺžkach. Tak tí, čo si pamätajú, tak vysýpú taký vzťah, že sú všetko rozdielali strany rovnaky. Tí, čo si to nepamätajú, tak si to vždy môžu odvodiť, to nemôže byť ťažké. Máme štvorholník a máme doň, ktorý je takto vpísaný do kružnice. Tak keď máme dotyčnice, tak vždycky mali by sme vidieť takú vec, že od bodu je k bodom dotyku rovnako veľa ďaleko. To je do symetrie. Ne? To znamená, opriem si farebnú kriedu, že v našom obrázku je tento modrý úsek rovnaký ako tento modrý úsek, tento tu modrý vlnovkovaný úsek je rovnaký ako tento modrý vlnovkovaný úsek, tento modrý čiarkovaný úsek je tento rovnaký ako modrý, a ja som vôbec, lebo tu mám celú krabicu farebných kried, niekde tuším. Napríklad tu mám oranžovú, takže neviem prečo použijem iba tú jednu modrú, ktorú mám rovno pred stolom, tak ešte tento oranžový úsek je rovnaký ako modrý a tento dám aj čiarkou oranžovaný, aby to bolo jasne vidno, alebo aby som bol úplný bordel. No ale čo vidíme, že teraz naozaj, keď čítame tieto dve strany, tak dostávame modrý plus oranžový plus modrý vlnovkovaný plus modrý oranžový pasikovaný, a to isté aj súčet tých dvoch strán, takže naozaj, ak sa štvorohomiku dá vpísať kružnica, tak platí ten vzťah a on je to dokonca ekvivalence. Ale to my nepotrebujeme, takže čo to znamená v našom prípade? V našom prípade vieme, oj, zakriem, takže čo vieme, tak vieme teda určite, že platí BC plus AD sa musí rovnať AC AB plus CD, ale keďže je rovnoramený, tak to znamená, že to rovná 2AB. No dobre, fajn, ale ešte stále potrebujeme nejak dať do vzťahu tento bod X. No čo sme nevyužili, že toto je os uhla. To znamená, že tieto dva uhly sú rovnaké, keď to tak nevyzerá na obrázku. To začne byť oranžovo, keď už tú farbu mám. Dobre, tak no je to lichobežník, a to nezabudujeme, to je rovnoramené. To znamená, že tento uhol je aj tu. To je nejaké dobré, nie? Lebo tu dostávame rovnoramený trojuholník, to znamená, že táto tu strana dx, ktorá nás zaujíma, je rovnaká dĺžka ako dc. Poď hore, už nejde. Mal som asi písať na tú vrchnú tabuľu, tak sa ospravedlňujem, som to nezvládol. No ale čo to znamená? Takže máme, že dx sa rovná dc, a to sa rovná teda AB. A to sa rovná, keď to vydelíme dvoma polovice z BC plus AD. Jedna polovica BC plus AD.
A to je nejak presne, tento riadok bol zbytočný, to som vám tak napísal, aby sme vedeli, čo chceme dokázať. To je presne to, čo chceme, nie? Takže teraz sme to aj naozaj dokázali a tým pádom plochy sú rovnaké. Môže byť, nie? Geometrie, že sa treba pozrieť na diskusiu, ale to žiadna diskusia nie je potrebná, pretože naozaj obrazok proste vyzerá takto. Ako je jasne špecifikované zadaním. Využili sme teda vlastnosti dotyčnicových štvorúholníkov, ktoré buď vieme, alebo sme odvodili, a potom už len asi tie najjednoduchšie uhly, aké sme mohli, sme spočítali rovno ramen, trojuholník, napísali sme si a bolo to. Takže dúfam, že to všetci zvládli.